Dobrý deň, sledujete ďalší z rozhovorov z fotelky. Zvieratá sa stali nielen celoživotnou láskou nášho dnešného hostia, ale aj jeho zamestnaním. Erich Kočner, riaditeľ Košickej zoologickej záhrady, ja vás vítam u nás v štúdiu. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie, dobrý deň. Vieme, že ste študovali filmárčinu, ako ste sa dostali od kamery k zvieratám? No, ono to bolo trošku inak. Ja som sa dostal od zvierat ku filmárčine, ako v rámci štúdia. A tak nejak osuda, život zariadili, že som sa vrátil naspäť k tým zvieratám. Vzťah k zvieratám máte už od detstva? Chovali ste nejaké? Určite, tak ako každý žiak alebo žiačka, keď je v takom veku detskom, tak tie deti najviac obdivujú zvieratka. Zvieratka majú radi deti. Takže aj v mojom prípade to bolo klasicky. Začali to akvaríne rybičky, potom prišli papagáje, nejaké andulky, prišli bažanty, medzi tým boli nejaké psy, nejaké jašterice odchytené na Liptove, na lúkach, vyhadzované z domu matkou, pochopiteľne, takže tak nejak ako štandardný každý iný žiak. A máte nejaké aj dodnes? To dnes mám. Mám psa už 12 rokov a donedávna som mal ešte stále tie akvaríne rybičky, tie som mal prakticky nepretržite. 30 rokov som sa tomu venoval, tak len ako hobby. No a dvoch Amazoňanov chovám. Kým ste prišli do Košíc, získali ste skúsenosti z viacerých zoo po celom svete. Kde všade ste pôsobili? Vyložené pracovne som štartoval alebo vyrástol v Bojnickej zoo, ktorú v podstate stále považujem tak trošku za svoju, lebo tam už od tých detských liet som ja chodil a neskôr som sa tam aj zamestnal. Som tam pracoval asi 12 rokov. Odtiaľ som potom dostal ponuku odísť do Ústí nad Labem, kde hľadali náhradu za koordinátora európskeho chovu zebier horských, konkrétne zebier Hartmanovej, čo sú veľmi vzácne kopytníky juho-západnej Afriky. No a odtiaľ bol prakticky len krôčik do jednej z najslávnejších alebo jednej z najznámejších zoo Európy, do Dvora Kráľovej nad Labem, do toho známeho safari československého, tak tam som strávil, myslím, 8 rokov. Na post riaditeľa Košickej zoo vás odporúčili dokonca riaditeľia zoologických záhrad z Varšavy, z Krakova, dokonca aj z Viedne, teda ste museli mať veľmi dobré meno. No toto ste si dobre naštudovali, to ani neviem odkiaľ, túto vec ste vytiahli. Áno, treba si uvedomiť jednu vec, že Košická zoo, napriek tomu, že je jedna z najmladších v rámci regiónu Strednej Európy, vznikala od začiatku ako veľmi seriózny profesionálny koncept. To znamená, napriek takým školským alebo detským neduhom, ktoré tú záhradu sprevádzali a v podstate ju sprevádzajú dodnes, tak sa vo všeobecnosti vedelo o tom, že v tejto časti Československa začalo vznikať v 80. rokoch niečo veľké, niečo zaujímavé, niečo profesionálne. Takže ono, aj keď sa to nezdá, tak ten projekt tej veľkej zoo, ktorá začala sa budovať pomerne neskoro oproti tým ostatným mestám, sledovali tí kolegovia aj v zahraničí a samozrejme ich to zaujímalo. Takže tým, že ja som sa dostal do profesionálnych tímov pomerne rýchlo, ktoré boli konfrontované v rámci medzinárodnej delby práce, sa povie tak socialisticky, možno staromodne, tak jednak o mne vedeli a jednak ja som mal pomerne dosť veľký prehľad už v tých začiatkoch. Ak sa môžem spýtať, s akými plánmi ste nastúpili na post riaditeľa Košíc? Tak tie plány určite boli možno väčšie alebo smelšie, ako sa podarilo za tie 4 roky nám docieliť. Málo ľudí o tom vie, že zmena režimu
pred 25 rokmi priniesla pre Košickú zoo trošku aj zabrzdenie tých smelých plánov a toho veľkého konceptu budovania, pretože došlo k problémom s vlastníckymi vzťahmi k pôde, došlo k problémom s financovaniu toho veľkého konceptu v tých komplikovaných nových spoločenských pomeroch. Takže sa hľadali určité, a dodnes sa hľadajú určité kompromisy, ako tú zoologickú záhradu obhájiť v tej konkurencii tých ostatných veľkých zoo. No a taký ten hlavný cieľ bol nejakým spôsobom v danom čase zmeniť postoj odbornej a laickej verejnosti k Košickej zoo, pretože to boli také turbulentné roky, kedy tá zoo bola trošku likvidovaná bulvárom, pretože moji predchodcovia mali pomerne smelé plány, čo je pochopiteľné a je to v poriadku. No a nie všetky veci sa podarili tak, ako boli očakávania, a bohužiaľ Košická zoo sa stala a dlhé roky žila v takom tlaku médií, bulvárnych médií. Tak toto bol jeden z cieľ, obrátiť mienku verejnosti a mienku odbornej verejnosti, to znamená kolegov v zahraničí, v Českej republike, kde my máme spoločnú úniu s nimi, nejakým spôsobom nakloniť to tej myšlienke, že tu na východe Slovenska predsa len má zmysel tú zoologickú záhradu dobudovať koncepčne a nejakým spôsobom ju dotiahnuť aj do tých medzinárodných štruktúr, lebo my sme taká veľmi zvláštna kasta ľudí. Nie je to len o zvieratkách a o víkende alebo o májových dňoch, ale je to aj o veľmi ťažkej profesionálnej odbornej práci na poli záchrany prírodného svetového dedičstva. A my sme jeden taký kamienok z tej mozaiky, ktorá spoločne pôsobí na to, aby tu po nás zostala príroda krásna a v nej tie krásne zvieratá, o ktoré my sa staráme. Chcela by som sa opýtať, čím sa Košická zoo líši od tých ostatných na Slovensku, poprípade nejaké plusy, mínusy? Prečo práve Košická zoo? Košická zoo sa líši nielen od tých slovenských, ale aj od tých ostatných zoo v regióne. V prvom rade celkovou tou svojou koncepciou, pretože sa jedná o, ja tomu hovorím, americký projekt. Je to megazoo vo veľkom priestore, 300 hektárov takmer má náš areál a ponáša sa skôr skutočne na také tie moderné americké alebo niektoré anglické zoologické záhrady Wild Park, teda park divých zvierat, kde ani tak nie je dominantná až tak veľmi tá architektúra, ale je dominantné to zviera v takom prirodzenom, čo možno najväčšom, najprirodnejšom prostredí. Z toho titulu my máme vlastne špecializáciu na faunu Euroázie a potom na kopytníky, ako na skupinu zvierat, ktorá v našich podmienkach sa cíti veľmi dobre, pretože môžeme im poskytnúť veľké výbehy, pre niektorých návštevníkov až príliš veľké, a nemusíme až tak veľmi rozmýšľať nad ich dotváraním z hľadiska tej prírodnosti. Takže to je to, čo zoologickú záhradu v Košiciach odlišuje od tých ostatných. Samozrejme, má to aj svoju daň. To znamená, sme veľmi závislí, viac ako ostatní kolegovia, na počasí napríklad, pretože keď u nás prší, tak skutočne väčšina tých návštevníkov z tej zoo sa snaží dostať rýchlo domov. Ale
keď to počasie je OK, tak k nám ľudia nechodia na hodinku, na dve, ale k nám chodia ľudia na celý deň a častokrát to nestihnú ani prejsť, pretože skutočne ten návštevnícky trakt je takmer 60 hektárový, čo je zhruba, keď by ste to chcela porovnávať s tými slovenskými, tak je to trikrát väčšia prehliadková trasa ako v Bojniciach, alebo asi raz taká prehliadková trasa ako v Bratislave. To áno, v zoo je momentálne 215 druhov zvierat. Chystáte sa o nejaké rozšíriť, nejaké druhy? Takmer 1000 kusov tvorí tých 215 zvierat a v tomto roku sme sa rozhodli, že rozšírime kolekciu každej živočíšnej skupiny, ktorú chováme v Košickej zoo. Takže sme tento rok v Košickej zoo prvýkrát predstavili návštevníkom plameniaky, čo je veľmi krásny vták a patrí to k takým základným exponátom každej zoologickej záhrady. Medzi cicavcami sme sa vrátili po dlhých rokoch chovu kengúr červenokrkých. Mnohí lajci ich poznajú skôr pod menom klokan. Takže klokani sú naspäť v zoo a veľmi vzácne antilopy, priamoroste šablorohé, ktoré chováme ako jediná zoo na Slovensku momentálne takisto a ktoré prezentujú druh zvierat, ktorý sa zachránil pre budúce a už aj pre tú našu generáciu len chovom v ľudskej opatere, pretože pôvodná populácia v Severnej Afrike bola v 70. rokoch vyhubená. Takže dnes z tých odchovov v zoologických záhradách sa tam vypúšťajú v oblasti Tuniska tie zvieratá naspäť do národných parkov. No a pochopiteľne veľmi zaujímavé sú pre návštevníkov bezstavovce, to znamená rôzne druhy hmyzu, kde sme dostali od kolegov z francúzskej zoologickej záhrady v meste Toiry pomerne veľkú kolekciu rôznych chrobákov, švábov a takej všelijakej drobotiny, ktorá v rámci takých výukových programov pre školy bude plniť pomerne dobrú funkciu. Wow, takže sa máme na čo tešiť. Navštívili ste tiež takmer 70 zoologických záhrad po celom svete. Chceli by ste, aby sa tá naša Košická niektoré z nich podobala, priblížila? Ani nie, pretože takých záhrad na svete, hlavne v tých veľkomestách alebo v tých hlavných mestách, je pomerne veľa, ktoré sa podobajú jedna na druhú. Súvisí to s modnými trendami, že častokrát sa stavia jeden typ pavilónu žiráv alebo pavilónu slonov postupne v 10, 20 zoologických záhradách. Takže to je tá výnimočnosť a tá osobitosť Košickej zoo, že skutočne je trošku iná a ten areál je dosť nenapodobiteľný ako také tie klasické mestské zoo. Takže ja by som bol najradšej, keby tá zoo zostala taká, aká je. Trošku originálna, pretože tým je zaujímavá napríklad pre turistov. Novinkou je tiež Dinopark. Je tiež pod záštitou zoologickej? Dinopark je veľmi úspešný produkt, ktorý v priebehu posledných 10 rokov vytvoril sieť v rámci bývalého Československa. To východné Slovensko bolo vlastne taký posledný biely bod na mape, takže podobne ako kedysi zoo, tak dneska Dinopark je tu na východnom Slovensku najmladší a oni žijú taký svoj život v našom areáli a spoločne vieme prezentovať niečo zo sveta živočíšnej ríše, čo bolo kedysi a dnes už nie je. A my ako zoo tie aktuálne zaujímavé zvieratka, ktoré sú na tej planéte doma dnes. Je to veľmi úspešný produkt a hlavne pre školy z hľadiska toho vzdelávania je veľmi zaujímavý, pretože majú tam veľmi peknú expozíciu 3D kina, kde vlastne v rámci toho filmu si môžu tí návštevníci urobiť aký taký obraz o tom, ako tie modely, ktoré sú rozostavené v tom areáli zoologickej záhrady, v akom svete asi v minulosti žili.
Pomohlo vám to aj nejak zvýšiť návštevnosť v zoologickej? Určite. Bol to v podstate trošku aj taký krok smerom ku komercii, my sa tým netajíme, ale tá návštevnosť so sebou nesie aj určité výnosy, teda ekonomický profit. A predsa len tá naša činnosť je veľmi náročná na prevádzku. Tie zvieratá musia veľmi kvalitne a veľmi zdravo byť nakrmené. V zimnom období sa im musí mnohým takým exotickým zvieratám ako prikurovať. A to všetko so sebou nesie pomerne vysoké finančné náklady. No a napriek tomu, že podpora nášho zriaďovateľa je veľmi, veľmi taká ústretová, štedrá, tak tých peňazí v takom podniku, ako je zoologická záhrada, nikdy nie je dosť. Takže nám to pomohlo trošku vylepšiť aj ekonomiku zoologickej záhrady, pochopiteľne, a tí návštevníci by to mali v priebehu tých niekoľkých rokov pocítiť. Koniec koncov aj na to, čo ste sa pýtala, tak tú expozíciu tých plameniakov takisto vlastne by sme asi nevedeli urobiť, pretože tam sme združili finančné prostriedky mesta a finančné prostriedky z vlastných výnosov. Aké ďalšie plány máte zo zoo? Čím by ste ju chceli ešte zatraktívniť? Nejakým podobným projektom, možno ako je Dino Park alebo niečím iným? V najbližšom období budeme robiť taký zaujímavý projekt v Košickej zoo, ktorý bude pilotný v podmienkach Slovenska. Budeme robiť v zoologickej záhrade geologický náučný chodník v rámci projektu Zoocesta, čo je projekt cezhraničnej spolupráce s Maďarskou republikou, a v rámci toho by mala vzniknúť expozícia, ktorá by mala konfrontovať geologickú stavbu Karpát a pohoria z centrálnej časti Euroázie, z Altaja. A tým pádom by sme v tom prostredí chceli časom prezentovať aj faunu pohoria Altaj. Tak v rámci toho projektu ako prvá expozícia by mala vzniknúť expozícia sibírskych kozorožcov, čo sú pomerne veľmi zaujímavé, atraktívne zvieratá. No a samozrejme snom každého návštevníka zoo je vidieť zvieratá pekné, veľké, atraktívne. To znamená nielen šelmy, nielen tučniaky, nielen plameniaky, ale napríklad aj žirafy alebo slony. Takže ak by nám naša finančná situácia dovolila, tak myslím si, že tie žirafy by v tom horizonte tých niekoľkých rokov mohli naši návštevníci vidieť u nás. V zoo máte nielen zaujímavé zvieratá, ale dokonca aj veľmi zaujímavý druh borovice, ktorá bola tu už pred 175 miliónmi rokov. Ako sa k nám dostala? No, ona sa k nám dostala s tým dinoparkom. Je to volémia, je to v podstate prehistorický strom, ktorý bol náhodne objavený pred niekoľkými rokmi na južnej pologuli a myslím, že v Austrálii. A je to v podstate súčasník dinosaurov. To znamená, tí dinosauri vyhynuli, ale tento strom nám do dnešných čias prečkal v jednom údolí, kde bol úplne náhodou objavený. A do toho už sú potom namontovaní archeológovia, paleontológovia, všetci vedci, a tí zistili, že skutočne sa jedná o unikát. Takže vlastne ani nie v zoo, ale v tom dinoparku je jeden exemplár tohto stromu. Ja len ešte by som povedal pre zaujímavosť, že nie je jediný v Košiciach, je ešte druhý exemplár v botanickej záhrade, ktorá už ho má takisto niekoľko rokov, a na Slovensku sa s ním ešte môžete stretnúť v Bratislave v botanickej záhrade a myslím v Bratislave v dinoparku takisto. Ja by som sa ešte predsa len vrátila k tým zvieratám. Pri toľkých zvieratách určite sa stali nejaké kuriozity, nejakú najzaujímavejšiu, keby ste mohli spomenúť? Tak my dnes a denne máme s tými zvieratami rôzne zážitky, ale tak snáď z tej mojej praxe, z tej mojej pôsobnosti, keď som skutočne ako ešte veľmi mladý začínal, tak boli veľmi časté na tom mojom predchádzajúcom pôsobisku úniky opíc s pavilónov, z pavilónu opíc. Šimpanzi sú také pomerne veľmi inteligentné tvory, ktoré si vedia nájsť cestu na slobodu. Orangutany takisto, a orangutany sú schopné tomu venovať
celé hodiny, aby preskúmali jeden šrob alebo nejaký nit, a ďalšie hodiny venujú tomu, aby ho postupne uvoľnili, takže sa nám pravidelne stávalo na pôsobisku, kde som bol predtým, že ten deň začínal niekoľko mesiacov tým, že ráno musela nabehnúť technická čata a musela vždycky opraviť do otvorenia zoologickej záhrady to, čo tí orangutani cez noc rozobrali na tom pavilóne. No ale malo to jeden veľmi dobrý efekt, že vlastne ten pavilón prešiel rekonštrukciou, lebo tá klietka bola prakticky za niekoľko týždňov úplne nová, vymenená, pretože oni postupne všetky tie skorodované alebo tie staré časti nejakým spôsobom dokázali rozmontovať. Tak toto bolo veľmi humorné a hlavne to bolo náročné na čas. No, aspoň prešla nejakou rekonštrukciou. Áno, áno. Ktorými zvieratami sa zoo najviac píši? Dnes je už veľmi ťažké povedať, že ktoré zviera je také najvzácnejšie, lebo máme skutočne za posledné roky dovezené niekoľko veľmi vzácných a zaujímavých. Pre mňa veľmi taký hodnotný je náš vklad k záchrane posledného divého koňa, koňa pčevalského, ktorý bol vyhubený vo voľnej prírode koncom 60. rokov minulého storočia. A prakticky od druhej svetovej vojny sa vždycky len poriadali expedície, či ešte nejakého živého koňa nájdu v oblasti Mongolska. A Pražská zoo založila veľmi úspešný projekt na jeho záchranu. Vedie už viac než 60 rokov medzinárodnú chovnú plemennú knihu. No a pod úsilím kolegov z Prahy sa podarilo tieto divé kone zachrániť chovom v zoologických záhradách. My v Košiciach máme už viac než 20 rokov stádo koní, ktoré k nám prišli zhodou okolností z Prahy. Takže sú veľmi zaujímavé geneticky a z toho našeho stáda boli vybrané dve kobylky, ktoré boli v posledných rokoch transportované v dvoch transportoch do Mongolska na posilnenie novozaložených divožijúcich populácií. Takže to je také skutočne záslužné a to je to, čo dáva tomu našemu snaženiu nejaký zmysel. No a potom, samozrejme, veľmi si ceníme my chov zubrov európskych ako pôvodného najväčšieho kopytníka Európy v tejto časti, v ktorej my žijeme. A ešte by som spomenul taký nenápadný, ale pre mnohých veľmi nápadný vtáčik Majna Rothschildova, ktorú môžete vidieť pri vstupnej časti našej zoologickej záhrady vo voliérach. Bielý, efektný, podoba sa na škorca, a nie celá biela, ktorá pochádza z ostrova Bali a okolitých ostrovov, a kde takisto v poslednej minúte, keď na Bali prežívalo, ani nie na Bali, ale na jednom susednom malom ostrovčeku posledných 6 jedincov, tak sme začali byť ako zoológovia na poplach a za posledných 15-20 rokov sa podarilo v zoologických záhradách vybudovať a odchovať veľmi silnú populáciu, takže dnes tieto vtáčiky sú zachránené. A my sme dostali v rámci toho chovného programu 4 jedince zo Berlín a myslím, že zo Plzeň, ak sa nemýlim. No a sme vlastne prvá zoologická záhrada na Slovensku, ktorá ich rozmnožuje. Tak na to sme veľmi hrdí a pyšní. Je to veľmi zaujímavé, pretože veľa ľudí má nie veľmi dobrý názor na zoologické záhrady. Už len z toho dôvodu, že vraj sú zvieratá uzavreté v klietkách, že nemajú voľnosť a nemôžu nejak behať alebo čo? Treba si uvedomiť jednu vec, že zoologické záhrady urobili za posledných 25-30 rokov obrovský kus práce a prešli obrovský kus cesty a my dnes sme sa zmenili z tých pôvodných galérií živých zvierat, kde ste mali na ukážku po jednom, dvoch exemplároch toho, ktorého druhu, na skutočne seriózne vedecké inštitúcie, ktoré sú zapojené častokrát do veľkých projektov medzinárodných.
mnoho našich návštevníkov ani netuší, že časť vstupného z niektorých zoologických záhrad ide na priamu podporu záchrany ohrozených druhov zvierat na Borneu, v Afrike, v Južnej Amerike, kde z tých peňazí, ktoré sa v zoologických záhradách vyberú na vstupnom, sú financované celé týmy špecialistov a sú financovaní napríklad strážcovia zvierat, ktorí strážia zvieratá pred tým, aby ich ulovili pytliaci. A dnes mnohé z tých zvieratiek žijú, poviem taký príklad, sú druhy primátov v Južnej Amerike, že žijú prakticky len v jednej veľkej kolónii v jednom lese na rozlohe 20 km štvorcových. A keď sa rozhodne nejaká spoločnosť, že tam začne ťažba dreva, tak vlastne nemajú šancu prežiť len chovom v ľudskej opatere. A potom sa prípadne hľadá nejaká náhradná lokalita, kde sú vypúšťané. Takže ja skutočne by som povedal, dnes už pomaly tá verejnosť je naklonená na našu stranu a tá verejnosť vníma, že tá naša práca skutočne nie je len o tom, že tie zvieratá sú v tých obmedzených priestoroch, ale že častokrát nemajú inú voľbu. A my nemáme inú voľbu, ako ich zachrániť. Ja by som sa na dnes s vami chcela rozlúčiť a veľmi pekne vám poďakovať za vašu návštevu. Dúfam, že ste sa tu cítili príjemne. No máte to tu prekrásne. A ešte raz ďakujem za pozvanie a veľmi, veľmi vám držím palce, lebo vidím, že ste ťažkí profesionáli a ešte ste takí mladí. Ďakujeme pekne. Vám, milí diváci, ďakujeme tiež a dúfam, že nás budete sledovať aj naďalej. Dovidenia.